Výťazný obrákový hat-trick po dvoch predchádzajúcich triumfoch z Mont-Tremblant. Dnes to bude v najhoršom prípade druhé miesto pre Brignoneovú. No a je tu Mikaela Šifrinová. Bola veľmi spokojná so svojou jazdou v prvom kole. Veľmi dobrý pocit z lyžovania mala, ako sa vyjadrila, a samozrejme veľkú vďaku vyslovila servisnému týmu za ukážkovo pripravené lyže. Nemusí ísť s tým maximálnym rizikom. Mikaela Šifrinová naozaj vie zvládnuť tie tzv. Kontrolované jazdy. A to aj robí. Nie je tam zvýšená miera rizika, ale je tam vybrúsená technika, dobré časovanie oblúka. A preto ten náskok je stále, zdá sa, dostatočný, aj keď značne z neho stráca, tak stále je tu ešte, ak neurobí výraznú chybu, veľká šanca pre Mikaelu Šifrinovú, že to bude víťazstvo s poradovým číslom 92. Je to tak, o 38 stotín sekundy. Aj 17. čas v druhom kole stačí Mikaele Šifrinovej na víťazstvo, pretože to prvé kolo bolo absolútnym základom pre jej dnešný triumf. Určite spokojná môže byť aj mama. Mikaela Šifrinová teda opäť zvyšuje svoj historický náskok. Už počas kariéry získava honor najlepšej protagonistky tohto športu všetkých čias. V obrovskom slalome víťazstvo číslo 22 už v minulej sezóne prekonala historický rekord aj v tejto disciplíne, ktorý držala dlho Švajčiarka Franny Schneiderová ešte zo začiatku 90. rokov s 20 víťazstvami. No a momentálne už je Šifrinová aj v obrovskom slalome historickou líderkou v tejto chvíli s 22 víťazstvami. Federica Brignoneová dnes